Volám sa Martin Balihora a som hudobník, organizátor, producent. Rád pracujem s vlastným telom a aj to potrebujem. Každý chce niečo so sebou robiť. A ten boh má istú takú aj disciplínu, aj istý taký poriadok toho tréningu. Vedie to tréner, je to kolektívny šport, to je strašne dobrá vec, že sa ľudia motivujú. Je to pre mňa absolútny relax, je to pre mňa odreagovanie sa od tej inej reality, ktorú žijem. Taký chlapský aerobik. Môže si z toho zobrať strašne veľa vecí. Nemusí to byť len o tom bytí sa. Pre mňa je to taká prírodná, živelná záležitosť. Ako zviera tam, keď medzi sebou komunikujú, tak je taký rozmer toho našeho inštinktu a aj podľa mňa zveľaďovanie tých prírodzených inštinktov. A samozrejme k tomu, keď človek upraví stravovanie a všetko, tak to môže mať aj ten fitnessový bonus, že potom aj môže nejakým spôsobom zveľaďovať svoje telo a využívať tú aerobnú činnosť tohto športu. Vždy tí, ktorí to skúsia, tak potom si ich to chytí. Aj tí ľudia, ktorí mali k tomu predsudky a nejakým spôsobom komentovali ten môj záujem o tento šport, tak potom, keď to vyskúšali, tak ich to chytilo a dnes trénujú či už individuálne alebo kolektívne.